Maxim, nič Tomáš. Chujové jamky. A ne tak prudko. Můžeš dole. No aj tu mám hádza, tam som celý si deň, kúkaj sa mu krúti. Tam bol lepší povr. Teba vždy budem počúvať, bo ty si tie na špína. Tam je lepší povr. Hej, bo ty nepostupíš to teraz, ja som celý a ty po cent.